Ist und The Gentleman, Here We Fucking Go. House of Torment. Poďme dokončiť konečne ten tretí level. Kurňa, bolo na čase. Sice určite sa mi to nepodarí, ale uvidíme. A musíme ešte trošku popiť streamu. Dobre. Takže, koho dáme? Rozmýšľam, kde bol ten... Ja som tu mal nekromancera, nie? Varloka teda, hej, dobre. Vieme Varloka a ideme to pozrieť. Rozmýšľam, čo dať? Spegen je dobré na začiatok. Mohli by sme tieto ingrediencie locatenúť k tomu trinkety. Aspoň jeden. Ohnivé. Dáme ohnivé. Dobre, myslím si, že... No bad. Počkaj, ja si to tu môžem takto, ne? Nie, nemôžem. Dobre. Takže... Nie, dávam ho tak spíť. Dobre. Oh yeah, bro. Let's fucking go. Viadukt. Und... Let's have some fun. Dobre, začneme. Určite ti dáme Dragon Bread. Píči, ja budem ohnívák. Jak diabel. Snajpruj ich, vysnajpruj ich. HP regen alebo attack speed, attack speed. Počkaj, počkaj, ja... Kde to mám, kde to mám? Jednému kam, počkaj, niečo jednému kam, čo vypošlám. Kamu to som mu kedy posielal, ale tady je. Jak to vyskytla sa chyba, blbne ti? Čuraku. Čo má bloknuté? No nevadí. Tak seru na to. Dobre, poďme pokračovať. No. Uvidíme, jak mi pôjde zavar loka. Na tom nemám skoro žiadne upgrady. Počkaj, questy sa tu nedajú teraz čekovať, že? No, škoda. Dobre, tady to posnajpruj. Mali by sme ten metabolizmus poriešiť. Ako area by bol tiež dobrý, ale... Nie, to je vy. Necháme tak ho zatiaľ. Čo mám? Máme attack speed, dobre. Tak dlho sa mi budeš ponúkať, ešte ja zoberiem na koň. Nie, ja potrebujem... Pickup range. Lebo máme rukavice na rýchlosť útoku, druhé sú na pickup range. Keby mám rukavice na pickup range, tak riešim rýchlosť útoku, ale nemám, takže dáme takhle. Takže... Tady tu posnajpruj, bráško. Hezky. Damage, zase, pecka. Počkaj, ale ani range by nebol zlý. Nemajú poriadny dostrel. Kámo, teraz ma napadlo, ja som si mohol kúpiť ešte voľa, čo no nevadí. Počkať. Hezky. Kill them all. 20% duration, main weapon. Nie, ja chcem pick-up range. Poradné prštieky. Nech to tu poradne nalutujeme. Nice. Show them who's the boss here. Ojojojojojoj. Najpráči kurňa. 4 moments. Kamo? Ako defenzíva? Ja by som ho dal dvojty. ...8% move speed. Double... Nie. To je pičovina. Druhá. Ejme, ja tak speed.
Niekto to poriadne zesnajprime všechno. Reku, poď. Áno, to bolo jasné, že ma hitnú, ale nevadí. That's alright. It's okay, it's alright. Dobre. Tady to zesnajprí. Dajte mi level. Thank you. Furt ma budeš otravovať, mrcha, čo? Nechcú ťa. Nelúbim ťa. Čo do prdele. Ojojoj, tady armádička, ktorá potrebuje trošku pre... putrovať. Nice. Kamo. Čo keby sme dali 60% damage? A o 20% menej HPčík. Ty vole. Tak tohle to je pecka. To bol luxusný nápad. Nehávať si tohle. Dobre, ja chci nájsť tie surky. Vzhľadom na to, že mám... Ja som ho nezmenil? OK, tak nič. Sorry, ľudkovia, moja chyba. Si myslel, že mám ten amulet na pekovanie oných, ale no nemám, no nevadí. OK, kostrčky pôjdu veľmi rýchlo, base damage. 22 base damage, takže by som mal mať teraz 125 damage. 140, kámo. Tak to ti mrdá. To je OP damage, jak hovado. Duration. Daj. Nech ide trošku dlhšie. Tenhle standovšek. Dobre, kámo, všetci idú dole jak nič. Ja sem fucking neporaziteľný, kľudci. Jaké HPčka, 399, halus. Zap to. Zap to! Musím ho asi popraviť. Aha. Už je šéfik. Šéfiku, kľudci, ja vás vypustím, dobre? No, moc vám to nepomohlo, ale nevadí. Dobre, poďme tu vyhľadstvo. Ty vole. Aaaa. Nejaká tá burinka. Thank you. Vypustite oheň. Daj, ale aj Dragonbred by bol v pohode. Nedávam Dragonbred. Bude tohle bude damage build, ako hlado. Wow. Nazdar. Stratený syn zatulal sa semhle. Kamo. Vieš, čo sa mi dneska stalo na Steame? Si nezažil. Že konečne ma tu vidíš. Tak ja streamujem každý deň do piče. To by som skôr ja mal na teba povedať. Čo mi nepovie? Ca? Je tak dva. Jak sa máme? Kamo, Necromander musí mať brutálny damage. Už dávam 180, kamo, dával som 105 s tou lepkou. Ani nie, že na Steame. Ukážem ti. Niečo tako vidle. Chápeš to? Dobre, nie? Dobre ma odjebal s tým. Kto chce nakupovať hry, a nemôžeš. Kúpil som si ináč Rogue Legacy 2. Pika brejniť takhle. Videl si, chcel to prečítať, nie? Kámo, 20%, kámo už budem dať za 200. 196, jeba. Nie, lebo som kupoval hry a posielal známym. Vieš čo? Na čo dovolenka? Ja som nikdy nemal rád slnko.
Hej, toto, kamo, toto vyzerá mega dobre. Poznáš to? Fortress Craft? Kde to mám? Počkej, ukážem ti ho. Čo som starý? Toto, kamo, doteraz to bolo za 2 eurá. Pozeraj na tú hru. To je, prosím pekne, Voxel Landscapes, to mi kamoš vysvetlil, že to je niečo z hľadek Minecraft. Tower Defense, kraftovanie, logistika, exploration, súboj a stavanie liniek. Čiže niečo jak Satisfactorio. Doteraz tá hra bola v akcii za 2 eurá. Pozeraj na to. Kamo, to je mega. Toto je jedna z takých hier, že čilík jak hovado, že sa odreaguješ. Ja by som povedal niečo také na Minecraft, ale futuristické. Ako nápad je to fakt dobrý. Čo hovoríš? Ako má to len 72%, ale nevravím, ako... Hej, kamo. A hej, doteraz to bolo za 2 eurá. Pozeraj na to, teraz, prosím pekne, tú hru kúpiš za 13 eur. Hej, takéto čiličky mám rád. Potom, toto mi nejde spustiť, to má seriak hovado. Tohle som si kúpil. Ascenda som si kúpil. Riders Republic. Ale samozrejme, nekúpil som si základnú verziu, ale hneď ti ukážem ktorú. Kde to je? Tady. No nekúp si Deluxe Edition, keď tu môžeš mať Rainbow Pack. Môžeš byť Fluffy Unicorn. Hehehehe. Vyzerá to na nejako jednorožca. Hej kamo, ono, tieto balíčky boli doteraz, do 7. Toto bolo 15, 20, 25 a 30. Tak tento som si za 20 zobral. To bola brutálna akcia. Za Riders z 20. Tu mám Ailson si znova kúpil, Ascend ma stal 8 alebo 9 eur. Rogue Legacy za 15, toho chcem skúsiť. Kamo, toto by si nezahral? Pozeraj na to. Tá hra vyzerá kurva dobre. Ako teraz som to iba našiel. A je to multík. Jako mali by tu byť nejaké ešte oblúdky. Aj budú nejaké? Počkaj. A? Taký old school shooter, ale vyzerá to tiež kurva dobre. Taký úplný otravci. Že? Alien jednička. Tuto. You can gun. You're still done. Kamo, dobre psycho. Ono to má, prosím, pekne 91% na Steam. Štvorbalík som kúpil.
Môžem ti jednu onu podstrčiť. Toto som komu? To som Franky mu poslal, sa mi zdá, hej. Do Fortress Craft. Dobre psycha, že? Kamo, ako takéto hry priam milujem. Ja počkaj, ty kohošek. Ono mi tu padlo, ne? Ja si dám blesky. Musíme odstrániť konečne tú skurvenú hydru. Taký úplný, by som povedal, jak by som to povedal? Votrelec jednička, čo boli tie Alien vs Predator hry. Taký feel. Vylepšíme si bleščiky. Tam je Hilando, to si necháme na horšie časy. A doteraz ja som tú hru našol asi tak pol hodinu dozadu. Doteraz som o nej ani nevedel. Hej, kamo, ale vieš prečo mi hento dalo na tom Steam Store? Včera a dneskam ja som kúpil asi tak 40 hier. Mám ináč aj onych. Hviezdnu pechotu. Extermination. Som si kúpil. To nemáš náhodou? Vieš čo? Neriešim teraz, lebo to plejko som tomu kamočovi plne strelil. A ešte 2 kg mi má dať, vieš? A práve že ani nie. Vieš čo, za 40 hier som minul koľko? Asi tak 160 eur. To ako keď to prepočítaš, tak to nie až tak moc. No? Na, pozri sa, na čo mi teraz bude. Internet mám len jeden kabel. No Peťku. Však čo mi prišlo z toho telekomu? Internet mám len jeden kabel, ktorý napájam do notebooku. Keby som chcel z Playka streamovať, takže to mi je predplatné. A čo som to chcel? Za chvíľu, typujem tak do pol roka, do roka v Indie plusko. Tak pri neušom si to zoberiem. No pozri sa, aha. Toto som... Aj som si kúpil. Toto som dal refundnúť, to som sa preklikol, lebo som to dvakrát poslal Liliťačke. Monstrum. Tohle je ten štvorbalík tej strieľačky. Rogue Legacy 2, Ascend, Riders Republic a Life is Feudal za padika. Kamo, toto je pecková hra. I'd be running backwards. Vieš čo, mal som tam 8 ich bolo? Počkaj, 7 kupónov 20 eurových, čiže 140 eur hodnota a Playko, celé som to strelil za 620. Vieš čo, ja to neriešim, ja som to vypočítal, mňa to vyjde mesačný poplatok, celý poplatok má vyjde 535. A ja som to stredil za 620. Takže aj tak som v pluse. Pozri si tento nákup. Osemnáct hier. Za 59 eur. Dobre, nie? Jako viem, dal som ho lacnejšie, ale onemu. Tak Redovi. Kamarát. Lebo ja som mu hovoril, že... kolega mi hovoril. Ani nie. Keď si berieš tie všetky poplatky a to všetko, čo mám. Kolega mi hovoril, že keď vlastne one... že PlayStation 2 VR-ko, že ide aj na kompe.
Tak ja som to povedal Redovi a on si tiež takto z Telekomu zobral VR-ko. Len potom zistil, že to nebude. Že na komp to nejde. Prečo? Jaký vote ban? Kritika. Kam už dávam 203 jednou ranou. Wow. Arthas pôjde rýchlo dole. Čo to je vôbec ten vote ban? Za čo? Musíme dať ten metabolizmus, nech sa trošku regenerujeme. No pôjdem aj Arthasko. Ideš dole, ešte o tom nevieš. Ty vole, kamo, jaký damage som mu najebal? Za takú chvíľu drbe. Štít. Pecka. Hej, dobre im nakladám. 30% damage, ale zniž mi to hapka. Daj. Ja go kradám s tým. Však všetko zaplatím. A tak bacha, poprvé, máš tam, všetko bolo v 2 hodinách, vieš? Do co 5% tak spí, dávaj. Čo som ty refundy dával? Oj! Kámo, dobre mi prijebal. Našťastie, že tu je hneď heal. Ozaj, Braško, chceš vidieť niečo pekného? Ven svinia? Môže byť, ne? Budem mať hru zadarmo. To bolo včera večer, tento stream. Ale zatiaľ ešte neodpísal. Ale ani sa nečudujem. Už ho poznám z predchádzajúceho oného, počkaj. Á, neodpísal. Vypáč. Hej. Vieš čo, ja som mu písal už ráno okolo 9.10, že oného si zoberiem, Elden Ringa. Rozmýšľal som nad troma hrami. Rozmýšľal som nad oným. Call of Duty Modern Warfare 2. Alebo potom som rozmýšľal nad... čo tam... Oný, Callisto Protocol, ale Deluxe Edition, aj s oným, s DLCčkom. Ty vole, ten mi dobro najebal. Knockback Enemies. Daj tohle. Callisto Protocol aj s DLCčkom a tretie som rozmýšľal Elden Ring. Tak nakoniec som napísal, že Elden Ring. Jako je tam písané hra so Steam Summer Sale-ou, ale keďže už sú neni, tak neviem, jak to porieši. Ale myslím si, že jemu to je jedno. Tri hry. Však vieš, aký je. Zahojený. Mind Weapon, projektali najviac. Á, koníček je v piči. Additional Strike. Tady takhle máme Additional Attacks. Čo máme pekného? Tohle by bolo dobré, damage. Ale týto som ešte nezískal. 12% health cap. Nie, necháme tohle. A to keď budeme... Počkaj, vlastne máme už celkom dobrý level, takže... Mohli by sme si... Nie, ešte sú nie okolo mňa enemáci. Keď začnú byť okolo mňa enemáci, tak potom si to dáme. Počkaj. Plus 20% samonov. To mi chceš povedať, že... Kámo, to sú čo?
A ja nemám tú dvojitu! Ty si čurák! To je sráčka! OK, mám taký pocit, že začínam byť trošku OP. Poď sa, šampión. Kámo! Mrda! Jakú mu nakladám? Však si ani neprdne! Ja musíme to tu trošku... drbe? Je piercing. Na duchoch. Máte 18, dovolím vám piercing, kľúci. A čo ináč, aký si mal týždeň? Veľa roboty, či pohoda? Meteor Strike. Tohle. Kámo, tak toto je trošku brutal build. Vidíš to, čo robí? Kámo. Ja si asi dám one. Popis streamu pre farmeny. Však všetci padajú jak nič. Jak hnilé hrušky. No mňa jebne z nich. To je dobré. Hej, kamo, našiel som brutálne dobrú hru. Len mám na ňu slabý net. Kvôli veľkému pingu ma odpája. Poznáš Mortal Online 2? To je jak Skyrim. Ale oproti tomu je Skyrim sračka. Doslova sračka. 8% range, daj. Ty vole. Jako, aby si vedel. V tejto hre to väčšinou hráš, že enemáci ťa obklúčujú. Ale mne to príde, že... chudáci nemajú šancu. Čeká, ja tu stretnem vlnu enemákov a ona padne na 2-3 rany. Ty pičo, dobré. Niektorí dokonca na jednu títo netopiere. A vieš, čo je na tom najväčšia prdel? Hajde, hadaj, koľko razy som skúšal títo donate na točky Gagrailovi. Kryťák. Jako mám strašne... a posa, šampión. Kým ku mne príde... ty vole, dobre som mu naložil. Jako je to predsa len šampión, no má neviem koľko tisíc HPčiek, ale... a vidíš? Ty vole, dobre. Chcem nejaké achievementy za Necromandra. Útok s týmito duchmi som ešte nemal, sa mi zdá. Daj pick-up range. Koľko za... normálne horda je nemakov a... ich to usmaží jak nič. Ináč aj Milan sa tu ukázal. Nejaké 2-3 dní dozadu. Slezak. Jako hovorím, ale toto má strašne série, lebo internet... a už je, OK. 2 milióny damage v jednom ranie. Poďme meteoritky. Poradne to tu vyklepeme. 20% range, alebo striajky najviac, daj tohle. Ty pičo, tohle to bude jeba.
Títo toho dosť vydržia, no to vidno. Kámo. Čo majú HPčiek, no mňa jebne. Dobre mrky otravné, čo? A utekajú takto za tebou, alebo pred tebou. 15%, tak speed dávaj. Na meteority, nech sa farmia. Dobre, ale ja si musím zmeniť popis streamu na originál. Nebudeme klamať, ne? OK, počkaj, toto XP už nepotrebujeme, dáme tohle. Počkaj, tu je aj taký achievement, že 5 minút nech ťa nikto nehytne? Are you fucking kidding me? Jak to, že som o ňom nevedel? 25% base attack speed, 15% damage, 10% damage, daj mu speed. No už tie XPčka nejdu tak hore, hente na mulet, aby si vedel, by the way, mi dával 50% XPček naviac. Ale teraz mám amulet, ktorý mi zvýši damage, keď je veľa... Počkaj, ja si dám asi ešte tie XPčka zatiaľ. Daj range. Poznáš House of Torment, či? Kamu, ale to bolo tesné toto. Že nech neschytáš ranu 5 minút v kuse a hneď potom som schytal ranu. Daj. Nech kámo, tie blesky majú kurva rýchlosť. Vidíš to? Tak to je inak v piči tohleto. Oni si aj neprdnú. Ale mi to príde nefér kvôli voči ním. Ako stále máme polčas ešte len, ale... Kapiňajú dosť rýchlo. 10% stun range, dáme tohle. A sa mi ľubí, že tí zelení duchovia majú auto-aim. Dosť ma niekto hitol, či? To sa mi zdalo. Prídite nejaký šampión. Potrebujem nejaké itemy do studne poslať. Range. A tak speed daj. Nech ohne... Kamala... Áááá, dobre, konečne. Poď môj. Ty pičo, ten ho pôjde rýchlo dole. Wow. Hezky. That's so nice. No čo, pošľaš ty tvoje sračky? Potrne. Naladu. Áááá, zas ma hitli. Kamo, ako pri tomto bossovi teraz bude problém, aby ma nehitli, lebo... On spawnuje tieto prkotiny a... OK, attack speed, daj attack speed. Nevadí, seru na to. Ale už láhne za chvíľu. Trafiku! 3, 2, 1! Fatality, easy. Give me something nice. Tohle sme ešte nezískali. Tohle chci. A ja si ich pošlem naspäť. OK, teraz sa posnažíme, aby ma 5 minút nikto nehytol. Emu speed. Lehnite, zmrdí. Jako to sú dobré rukavice, že edition lone. 25% attack speed. Kámo, jebe.
Dobre, dobre. To je nice. Jak to všechno padá. Samozrejme, že len tých bielých šurákov, že? Nevadí. Počkaj, zda sa mi to obo blesky dávajú za 1200 crit. Are you fucking kidding me? Guys. Čo dáva za 1200? Hej, oho! To čo ich tak zabilo? Videl si tú kopu mincí po kope? Ty pičo, dobre, rukavičky. LOL! Tak tomuto sa hovorí, že ultimátny build. A to už je plná obradovka, remakov. No jasné. Kritika na meteorii, alebo 20% damage, alebo area. Ja si vydám toho, nie, dáme tú kritiku na meteoriky. To bolo k tomu, vidím hlavičku, si ja nepamätám. Pri toľkých hrách, čo som dal. Kamo, by the way, kúpil som si starú legendárnu klasiku, Legacy of Kain. A jedničku, aj dvojku. 4 klepy naviac, bleskov. Kamo, teraz to bolo len blesk, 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 aha. Jebe. Vidíš tie blesky, jak klepajú z vrchu? Dobrá jebka. Ako síce im to zničilo kritiku, ale... Ty pičo. Okej, okej, poďme na to. Vitalitka, area. Ešte... Poďme, ešte dávaj, ešte dávaj. I want more levels. Poď ta čuldovi, poď ta čuldovi. Area. Jako mám strašne malá hapka. Aby som si mal boostovať HPčka. HPčka nie sú. Range. 15% attack speed. 5 miliónov summon damage v jednom rane. Crit na meteoriky, poďte. Ináč potom to, keď tento level dám, tak už asi tu mi ďalšie neodblokuje, neviem. Nie som si 100% istý. Uvidíme. Oho, horda je nemakov, normálne mám problémy. Ty vole. Kámo, tak toto sú iné sračky. Blecky. IX. Čítrbe. Však teraz to bude len blesk, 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 aha. Kámo, tam je asi tak pol sekundy, one. Medzera, kým blesk vypali. Nie? Aha. Blesk, blesk. Ty pičo, dobré. Aha. Netopíre lahnu. Okej, kľúci, okej, to bolo dobré. Vidím, že sa snažíte, ale no... Sorry, nerad vám to hovorím, ale asi som trošku prefarmený. Dobre, teraz až sa bude dať HPčka. Bo damage mám jak kokot, ale príde boso, priebe mi jednu, dve rány a som v prdeli. Aha. Prišla skúška. Kamu, ja nevidím cez tie moje strely, kde to mieríš. Môžeš vykapať? Evžene? Polka, dobre. Zabieraj. Jak to, že ma hitnul? Turaku. Ideš dole, ideš dole. Easy, kamo. Kamo, kde padne meteorit, tak začne to horeť. No mňa jebne. Wow. Hapka, hapka. Okej, máme to. 50 HPček naviac, poďte. Tuto by mal byť asi problém s enemakmi trochu. Ale asi taký problém s enemakmi, že nestihajú sa spawnovať. Oho, Ty pičo, drbe. Tak to bylo nice. Hapka. Nie som prefarmený, čo myslíš, Braško? Tak úplne normálne mi to ide.
Blesky na desinke. Meteority ani nehovorím. A toto mám ešte jedno vylepšenie kuziel. Bude. Ja ich... Mne to príde, že niektoré tie jednotky one-hitujem, nie? HPčka. Dobre, už je to lepšie, 400 HPčiek. Ale mám malý regen. Za liter 500, jedna rana. Ty pičo, počkaj, už príde Hydra za chvíľu. Tá bola dosť odporná. Poďme si to vylepšenie toho scrollu. Chudáci, však oni sú ešte len na začiatku obrazovky a už kapnú. Ty vole. Veľmi ťažká hra. Radosť hrať. Pokiaľ tu nie je nič, čo po mne strieľa. Chudáci nemajú šancu. A to bol heal, super. Až dvakrát. Čurák, jak nabehol ze zadu bez lásky. No vyčkaj, no vyčkaj. To je ten critical chance. Tie meteory dávajú tú kritiku za liter 500. Na nich sa vyberá critical chance. Ty vole! OK. To je úplne normálny run. A ešte keď dostanem vylepšenie to kuzla. Kámo, to budú mŕtky. Range. Ty vole! OK, OK. A už ide Hydra. Nope, nope, tohle. Transfiction, ten je dobrý. Kamo, pred chvíľou sa spawnul ten šampión, aby si vedel. Tenhle. Ktorý je za 5 sekúnd mŕtvy. Tak to je píči. Dobre. Kedy už sa zabiť? A už je Hydra. Poďme ja. Ukáž sa. Fúkam, ale tam má HPček jak kokot. Bože, tejto som sa bal, no. Musíme to tu trošku počistiť. Ty vole, tak ty sú otravní. Ako mám respawny 2, takže je pohoda. Ale hovorím, Hydra je mŕtka. Taká čupka skurvená. Počkej, ja si dám ten damage boost. Kámo, úplne nádherný rán, chápeš to? Príde pojebaná Hydra a ťa rozjebe. Čak to je sračka. Celú hru nikto mi ani vajca nepoškrabe. Potom sa objaví hentá 5 hlavá piča. Asi v prdeli. Doslova. No som piči. Ako chápeš to? To je čo za sračku toto? Jaj, no poď znova, Varlóka. Jaké máš questíky? Sheep, Scorched Earth, to je podpalováč. Unholy Crusade. To by mohol byť Warlock. Nie, to je Cleric.
Toto je Warlock. Level 100. Golem 3 milióny. Prežiť 5 minút s maximálnymi HPčkami 250 alebo menej. Ale však to som prežil, nie? Takže golema potrebujem u Warlocka. Hej, ale chápeš, čo sa... Je to jaká sračka? Proste celý čas to všetko rozmrdávam, jak nič. A príde si spičený oný, hydrák, a si v prdeli. Čo od teba môžem? Poušenosť... A je to také lacné? To nakúpim potom. No takže, botičky, dáme tohle, 15% move speed, 80 pickup range, môže bait, block strength je mi na nič, dáme tohle, nevidím ingrediencie, lokácie a... Remember grounds. No, tak poď golem. Či som si nemal dať radšej flame ten prvý. Bo kolem na začiatku bez sračka. Dojebal som to, nevadí. To bude veľmi zaujímavý začiatok, tohleto. Počkaj, ja mám tie rukavice na pick-up range, takže dáme si ja tak spíš. Dobre, tento rán keď skončím. On má strašne má slabú regeneráciu, mne padá vod, že to je pičovina. Tento run keď skončím, tak ideme na Rogue Legacy 2 asi. Je nejaké hapka. Počkaj, no mi to tu ukazuje teraz. Čo mi ukazuje tie ingrediencie? Piča! Neser mne, blaženo! Tady mali by nejaké ingrediočky. 20% duration, jedno aj druhé, halus, to isté. Kam ale chápeš to do piči? Damage jak hovado a prehrám proti hentej hlava tej pičke? Joj, no nevadí. Čo ti len najbe, oné, nasere, dojebe deň do piči. Čo plánuješ na víkend ináč? Ak si tu. Pomeď len sprav kuličku. Koľko otočiek spravíš? Pekne. Niečo s damageom. Môže byť. Počkaj, ja nemám teraz ten nový, no. Škoda. Ten XP-čkový sa fakt oplatí. Attack speed, HP regen, roll duration, daj. Dobre, poďme surky, takže k tejto letke a ideme hľadať. 4 surky by tu mali byť. Ale ideme k tomuto. Nech si zoberme aj XPčka z mŕtvych enemákov. Bo budem potrebovať levely za chvíľu. Mani. Čiže čertici. Kamo, nemá to rerollnúť? Nedal toto isté? No ja tak spíť, budem to trebať. Tým rýchlejšie strieľanie, tým lepšie. Ten dávať za 400, to nie je až taký moc damage. Celkom sračka si, Braško. Chcel som, že budeš trošku lepší, ale no čo už. Snaj, guličkár.
No ale celkom, aha, celkom pekný damage to dáva tomu rampovi. Čekal som, že to bude horšie. Damage, daj damage. Bol si fakt papier. Ten damage je úplne hovno. Počkaj, jedna vec ma napadla. Lebo nešlo mi, odkedy je nový update na Steam, vieš, čo si mal restore game a backup game. Takže tak to bude? Nie je tu niekde backup? Není. Tak ja nemám tušenie, ako teraz máš backupovať hry na Steam. Keď máš taký normálny net, jak ja. Smrteľnícky. Ako sa to bude začíma vyzývovať? Pomeň, túto modru potrebujeme. Ako aj kuzlo, určite zoberiem. Kde sa tu zobrali ona? Damage. Mohol by im padnúť nejaký nový item, to by veľmi potešilo. Alebo nejaké kuzla ešte, ale podľa mňa už kuzla som sa naučil väčšinu. Jasné, okrdlená Dragonbreath. OK, poď k Tatuldovi, láska moja jediná. Vypustí to na nich, easy. Poďte. A teraz ideme levelovať. Kámo, máš pruser. Máš pruser, ešte ani o tom nevieš. Kill demo. Ja ešte mu speed. Bude sa hodiť. Pepepepepepepepe. Base health. Je takhle. Range, fire. Je takhle. Vystrelí na viac. 15% damage, summonov, takže môj golemik bude mať damage zvýšený, pecka, poď sa zohni, ešte sa ogriluj, pekne, poď ešte, kým to horí, a škoda, to skončilo, nevadí. No čo, neužijeme si dlho moc zabavu. Dobre, ideš dole, vieš o tom, že? 3, 2, 1, teď. Item, niečo nového, flaštička, thank you. Studňa, počkaj, musím ísť teraz ingrediencie, poďme pozrieť. A už keď sme tu, tak poďme do studne. Bude to blízko, why not. To som trošku moc dopredu išiel. Attack speed. A budem potrebovať aj to na tie XP-čka v rane. A už kapol. Meteor, blesky, dej orby. Ďalšia flaštička, píčo. A teraz čo mám robiť, keď tam mestím len jednu do studne? To sú špinavosti. Se mi nelíbi takéto pikle. Čiže vlastne teraz máme rýchly útok, takže plné. Tým sú tí hlesty plamene. 30% damage, jasné, poď Tatuldovi, sa bude hodiť. Teraz budeme strieľať. Pit, pičo, nice. Pit. Dobro, počkaj, kto sa... Levelík? Hezky. Area. Daj ten pick-up range. Budeme potrebovať. Vylepšíme si orbiky. Uvidíme, čo budú robiť. Jaké tam majú tie synergie. Keď sú nejaké tie boostnuté damage a tak. To pekne z toho vyskočí. Aj Bulls dneska streamuje one? Neviete, ľudkovia? Počkať. Tiež ich streamuje, hej. Dobre, poďme. Jaj, kokos, ale hovorím, hentá hydra, to ma nasralo, bráčko. Proste máš si prefarmený damage jak kokot, všetko vypínaš jednou ranou a prehráš proti hydre.
Ty kokos. No ale... Pejsci ako... Nechcem byť zlý, ale nejaké máte veľa HPčiek. Golemo? Braň mne, za čo ti platím? No, píči porťak. Tento pôjde dole rýchlo. Jumpik dopredu, či? To som dojebal a veľmi. Daj base health, teraz ich budem potrebať. Kamo, čurák, ja som myslel, že spraviš niečo iné. Nevadí, okej. Oheň. Tohle chceme do one. To pošleme do studne. Se bude hodit. Štítik nejaký, počkej, ja mám... Ja nemám ten amulet na XPčka, to je normálne vidno, ten rozdiel. Oh, to už. Levelujte strašne pomaly. Tady je studánka, poď. Len jeden, že? Oh. Nevadí. Ja poviem pozrieť nejaké bylinky. Ty ma tu úplne všechny nezabijú, že? Jaj, ha. No speed, attack speed, má tohle. Duráci. Jako ty blesky neboli zlé kombo, lebo... Ha, ty to padnú jednou ránou. Dále XPčko zadarmo. Thank you. Aha, už ma prišla gulička pozrieť, no super. To sa teším. Aj damage. Sa bude hodiť. Vedo, nie si tu? Není do piči. Včera nebol, dneska mneni. Roda s ním. Pritom dneska mu hovoril, že bol na gambli. No, skúsi, aký je ten damage. Ty vole. To bude veľmi rýchlo dole. Ja, kámo. No ale ten Necromander má brutálne. Jako statiky. Vylepšie guličky. Nejaký ten kryťa. Kámo, čurák, jak ma jebol. Fucking hate you, bro. Okay, počkaj, kde sú tie rastlinky? Dole, ukazuj niečo. Neber XPčka, proste len sreme na to. Prebehneme okolo tohto skurveného oného vajca. Tu vyhľad. Poď moja. Tady. Jedno. Ingrediencín. Pecka. Kamu, nehovor mi, že to tu objavol. No je, okej, už som sa lako, že to je za ďalší žen. Lebo to by som bol nasraný. Dobre, toto tu môže zapaliť. Okej, díky.
Ja počkaj, tam je poison, ok. No. My znežujú už to piči. Ja idem. Prvme to tu trošku spáliť. Dobis. Bye bye. Pračky. Trošku dá tak spýtu. Bude nice. No, takže poďme vrchem. Oh yeah, tohle sme potrebovali. Kámo, trbe. Najprv to zaper again. Golemík. Nech sa poriadne ukáže. Additional attack. Why not? A ja poďme asi ešte jednám odnova. Aj krikiaka. Ty kokos, to čo nasal? Tak tomu sa hovorí damage do hlavy. Ty vole. Je nejaký hyper again. Ty bylinky potrebujem to zrieť, takže poďme tu vyhľať to. Nech to aspoň... Počkaj, čo to tady vidíme? Mohlo by to byť poblíž. Show me. Crit. Stále sa modrá, skrolička. Poď ta čudový. Baby. Ukáž se. Vyzerá, že už bude... Á, tady, poď. Thank you, ty pičo. To je nice. Dolemík, snaž sa. Všechno to tady vyklad, dobre? Mojko. Jo, z týchto padu ešte trojkový a ja výbušný, no super, dobre, či z tohle to bola sračka najväčšieho zrna. Nevadí. My to dáme. Ja na to mám, ja si vyskočím. Tak si to spíval, ne? Ľudkovi. No. Hej, ako aspoň plienku si mohli zabaliť, až tak sa došťali. Čo to nemali? Žaby slíz? Ojoj, ty to so štítom. No chcel som povedať, že aj niečo vydrží, ale vyzerá, že ani nie. Dobre. Tu by mal byť nejaký ďalší. Ingrediencione. A povedz mi, že sa ešte niekde objaví ďalšia modrá scrolla, lebo... Až nebudem nasranej. Dobre, ale anyways... Toto je dneska môj posledný run. House of Torment. A dáme si niečo iného. Počkaj, čo by sme mohli dať stiahnuť? 16 minút ešte budeme. Ukáž. Isle Ascent. Ascent má koľko? To má nejaký 19 giga, že? Day of Defeat, že by? Trošku sme si zastrieľali. Daj dáme Fire. Firefly. Bang. Čo to je? No je pravidlá, ukáž. Ešte môžem to nejak preložiť.
Neviem, však daj si banovce. Dáš si pone. Ty sa... A ukáže ti. Keď si ich rozklikneš vonom. Na mieste... Počkaj, prečo je tu ešte štreka? Čo skoro sa zatvára o 9. Zatvorená, zatvorená. Štreka už není u nás. A slniečko by ešte mohlo byť. 22:30 sa zatvára. Takže iba slnko. Či pôjde. Kamo, videl si, jaký damage som klepal na tom moste a Hydra ma vypala jak nič? Chápeš to? Všetci enemáci padali jednou ranou. Tak slniečko jedine, no. A Hydra ma vypla. Pome? Ja som to ešte nezabral. Á, okej. Grimpisáci idú po mne do piče. Dobre, ďalšia súrka. 0,6 projektilu. 20% herbu. Nevadí. Dáme. Ja to risknem. Že budem mať malo hapeček, ale budú projektilov pokokot lietať. Pekne, gratulujem. Dobre, poďme dokončiť tie súrky. Nech si môžeme spraviť ďalší elixír lásky. Ten Fortress Craft si kúpil, Braško? Lebo teraz stojí 15 eur a stalo 2 eur. Ani nie. Lebo tohto musíme vypačovať najrychlejšie. Ó, takže dvaja ma prišli kúknúť. Fortress Craft Evolved. Tak čo som ti posielal? Kokos! Tak to je jeba. Som nečakal, že dvoch bossov vypnem takto rýchlo. Critical bonus, daj. Knockback. Kamu, ale pokiaľ nemáš ten amulet, to leveluje, tak piču spravíš. To ti neklamem, to je aj si jeden z najbrutálnejších amuletov, čo existuje v tejto hre. Lebo máme ešte len 49. level. Tuto už som, mal tak 55. 60. A monštrum máš? Monštrum som jednému kamočovi poslal, Liliťačka ho má a ja ho mám. Tak by sme mohli zagambliť niekedy. Frankymu som to neposielal, ale Frankymu som poslal to Fortress Craft Evolved. Hovorím, kamo, mne sa nedali kúpať hry. Mne normálne napísalo, videl si, čo som dal na ony. Na Discord, do pokecu. Ale monštru môže byť zabavka, keď máš voice chat. A tiež mám jednu strieľačku, ťu pošlem, mám to v inventári. Daj kotulanie. Ako ten Warlock ide fakt na damage, kamo. To je iné psycho. Jaké kudla mu dám? A monštru máš kúpené, či? Počkej, tento čo robil, že neviem.
To musíme rýchlo ugrilovať, ináč sme piči. A on čaržoval. Takže si myslíš, Machrik, že mňa dáš dole, čo? Neboj sa, neboj sa, vyplepeme. Hej, kamo, tak táto klasa je najbrutálnejšia na zabijanie kampov. Tak, to tak 30-40 sekúnd a kamp je mŕtvy. Čo tu máme? Critical damage o 40%. Jako hen to bolo tiež pecka, že do 60% a zvyšší damage. Tak jeden mám, ale toto je asi jeho vylepšenie. Dobre, poďme, ideme tohle kúknuť. Golemika, buštík. Ó, leveliky, poďte k Dačuldovi. Kamo, pozrej. 53 som. No. Area. No tak to som teda nenafarmil. Čakal som, že mi viac... Ale mám chuť dať si ešte most. Asi si dám ešte ten most teraz. Tu hydru musím ako... Kamo, prvýkrát, keď som... No prvýkrát. Raz som skúšal ten most cez hydru, som prešiel jak nič. A teraz tá mrcha... Normálne mám problém ju zabiť. Svinia. Počkaj, tady dole je nejaká bylinka. To môj obyšol, to bude poblih. Ukáž. A, dobre. Grim písací, utočia. Kľúci, you have no power here, Saruman. Jak ti to mám vysvetliť? Oho, kúrňa, tak tomu sa hovorí slušný grupač. Pohoda, klídek, tabáček, no čo si dáme? Čo sa zbavíme? Zbavíme sa tohle. A budeme si môcť poskladať jeden nový poušník za chvíličku. Dobre, ale určite dám Varloka a pojeme sa z most. Len série má, že on nemá žiadny HP regen. On je skôr na damage. No ako má toto, to je jediný HP regen, ktoré má Varlok. Area. Ty vole. Dobre, ešte poslednú ingredienciu potrebujeme. Bude to pohodka. Daj golema. Nech si odblokujeme nejaké nové questiky. Nech dá aspoň toho 500 000 damage. Kľúci, vás je tu nejak veľa, trošku to preriedíme. Kámo, drbe. Tak ty padajú jak hnilé hrušky. Nemajú šance. No ja tak spíť. Tým rýchlejšie bude strieľať, tým lepšie. Podľa mňa sa dostaneme k finálnemu bossovi, ale neviem, či sa mi ho bude chceť klepať pol hodinu zas. To je taký čurák, neviem, ľudkovia, či poznáte. Hej, Mišo, videl si finálneho bossa tuto v tejto oblasti? To je celá mapka plná takých guličiek, ktoré vybuchujú, keď sa k ním približíš, doslova jak mini. Ale... Á, 50 000 pejskov, hezky. Doggies. Neli ste klinu, nebojte ľudkovia. Bolo ich treba utratiť. Dávaj XP-čka. Počkaj, tady je scrollík. Ale hen tam je oné. Ideme tohle. Idem najprv toto. Potom sa vrátime ku scrollu. To máme času. Keď príde oný. Bossa to mám ešte 10 minút. Tady to postřílej. Čurák! Akže tam bol akýkoľvek achievement, že nech ťa nehitnú, tak už ma hitli, no.
Jaj. Poď. Toto sú také hnusné vlny. Ooo, poďte k Tatuldovi. Nice. Toto sú také hnusné vlny. Oni nielenže majú ten poison, ten močiar jedovatý pod sebou, ale ešte aj vybušených dávajú. Počkaj, počkaj, neobyšol som to? Nie. Hore, dobre, tu to bude. Lehni. Tamo tam ich je moc. Ojojojojoj. Dobre psycho. Hej, čo pali tie fialové pičoviny? Range, HPčka, alebo duration, dáme HPčka. Ak chceme poraziť toho parchanta demonického, budem potrebovať HPka. A veľmi ich budem potrebovať. A tady je, super. Dobre, hen takú zielko si pôjdeme teraz zobrať doľava. Poďte Grimpisaci. Dobre, golemy, ktoré... Ja mám našťastie na tomto ohnivom dychu ešte knockback. Takže to sa dá. Že ešte ich odhadzujem dozadu. Títo gule. Tak si ako tak robím cestičku, cez ktorú sa dá prechádzať, ale ináč by to bola sráčka. Jako mohol by som skúsiť jeden run, že Fire Breathu nedám knockback. Tým tomuto ohňu. Ale to bude boleť, jak povado. Kamo... Tak poznov je tu kurva veľa. Dáme tohle. Nechaj ho urobiť trošku vylepším. No zmiznete kaločky? Dobre, pomedel. Chceme si pom... Á, dobre. Super. Ten tie sračky už zmizli. Kamo, počkaj, teraz sa objaví on. Ja viem kto. Ten šampión, čo bude posielať hen tých fialových, čo budú po mne samé prkotin lietať. Ach. Presne títo fialoví, ale šampión, ktorých bude samonovať. Do píči, to bude bolet. Dobre, serus. Kamo, robil som most a skurvená hydra ma vypla, jak nič. A mal som pri nej dva resurrecty, chápeš to? A vieš, aký som mal build? Všetky jednotky som jednou ranou vypínal. Dva útoky z troch im dávali ikačka doslova. A mal som problém zabiť posratú hydru. To je taká sračka tá hydra. Ako mal som tiež tohto nekromancera, len on nemá HP regener, vieš? Takže sa nemal ako regenerovať. Ale nie. Život nie je krutý. Hry sú kruté. Vieš čo mi spravilo? Nešlo mi kúpiť hry. Normálne. S tým obchod so mnou vyjebal. Chcel som ešte nakúpiť pár posledných hier za 2 eurá. Nech máme s partiou čo gambliť. Mám nejaký ešte 11 eur, 12. A s tým mi povedal, že za posledných hodín ste nakúpili veľa hier. Že skúste to neskôr. A 15 minút pred koncom oného vypredajú, chápeš to? Dobrá sračka. Čo ináč, jak sa máš? Jaký si mal deň? Poďme ešte pár xpečiek nabrať. Počkaj, dole, vlastne nemusíme. Zas sú tu títo sračky, choďte do piči. Maminka vás nenaučila, že sa neoné plienky dávať? Mlačky tu nehávajú, no hroza s ním, chápeš to? Jaj, a tady je, poď. Nové kuzlo, že? A nie. Burn. Počkaj, čo som dal? Ale dobre, to je vylepšenie toho golema. Aha, už je to nejaký šamp... O, 750 tisíc. Dobre, takže typujem, že tých 5 miliónov asi v tomto rane nedáme s golemom. Jaj, to je ten červ, kámo, toto je taká sračka, tento boso. To keď som ho prvýkrát stretol, ako... Vidíš, jak vypínam všetky jednotky. A pozri sa, koľko som jej naložil damage-u.
Haperek je 0,1, move speed, critical, daj kritiky. Počkaj, toto som chcel, dole som chcel ísť. Ona chvíľku takto roluje po okolí a potom to čarne na teba plnou rýchlosťou a ty keď na piču odbočíš, tak ti nalejebe taký... Kámo, chodte do piči. Nalejebe taký damage, že ste v prdeli. Jasné, pohodka. Dobre, má polku hapiek. Moja lehni. Si otravná píča a nikto te nemá rád. Kámo, však ja už ani nevidím, kade mám ísť. Dobre sračky. Ajajajaj, skoro ma chytila mrcha. Počkaj, tam dole je tá ona scrolla. Tam musíme ísť. Ale musíme dávať bacha, kde je henta mrška. Ajajaj, no ja kapnem. Ja kapnem, to už vidím. Počkaj, svrbíme noha. Kde je tá svinia? OK. Tretina hapiek. Lehni. Zlý červík. Už si? Ešte není? Piči. Must be damage alebo pick up range. Asi dejame damage. Ale som rád, že už zmizli títo kurvené slajmiky. A už kapol, dobre. Teda kapla. To je Her Majesty. Tu je. Venue. Oh. Kámo, tak to sú brutálne rukavice tohleto. Zdať, že mi ešte raz dropli. No, nejde to bez nich. Bez toho základného toku. To by som bol v prdeli. Veľmi rýchlo. Budem schopný buchnúť level 100. 69. Nebudem. Za 3 minúty hlavný šampo. Sedemdesát. Poďte Čuldovi, thank you. Uuuu. 15% attack speed na Dragon Breath, poď. Kamo, tu keď dáš stovku level, to bude kurva ťažké. Move speed. Hyper regen. Damage. Tieto títo rukavice by boli dobré, len škoda, že ich nemám studni, no. To musel spraviť ešte pár tých prechodov, aby som našetril tie fakt brutálne itemy. 2 minúty. Juj, ha. Level? Orbiti boostík, thank you. Ja títo chargujú, to som úplne zabudol. Prečo som nejak spomalil útok? Tak toto nepotrebujem potom. Dám tohle. Pick up range 80. Ako to sú brutálne rukavky toto. Že o 66% zvyšia damage to bolo? Hej. Kámo. Všetky, keď nebudem používať základnú schopnosť, čiže týchto zelených líčov, čo posielam, tie lepky, tak o 66% sa mi zvýši, pozrieť na to. Toto sa to objaví. 2 sekundy. Ja počkaj, nemám. Teraz, pozrieť. Len nehovorím, je to rozdiel, no. Jako vypínať ich vypínam, ale...
Ty kokso. To by sa možno na finálneho bossa oplatilo. To by nebol zlý nápad. Cena sa česká, ale 80 určite nedám, píči. Čo dá? $18,000 goldov mám, pekne. Sa bude hodiť. Lucy, idete do prdele. No po ty čuraku. Že jak dlho budem mlátiť šéfa. Je tohle. Počkaj, golem rozmýšľam. On by to mohol odpalovať. Troské na tým tak No čiže kámo, na toto som úplne zabudol, že tieto sračky posielal. Tak tomuto sa hovorí šéfik jak hovado, čo? Kľúci. Jau. Toto vyhľad z toho. Poď si XP-čka zobrať, ešte jeden level by mohli sme aspoň chytiť. Okay, poďte, poďte, jeden. Pickup range nie. Tak to vyhľad z toho. Thank you. Au! Zmrde. No poďme jednu toho lesto. Bude ešte jeden? Nebude podľa mňa. No môžeme skúšiť. One never knows. Kde sú tady nejaký po okolí? 80 aspoň? Je to zle. Tam ja ho nedám. To je taká piča nesmrteľná tohle. Jasné. Peru na to. Zabij ma. Nebudem sa na tebe zdržovať, nemám čas. Damage. 8 miliónov damage, kámo. Golem dal milión iba. 2 milióny hento, tohle čo, burn damage. Guličky sú sračka a tohle sračka tiež. Dobrá. Koho si dáme teďka? Exterminator by mohol. Ale najprv ideme nakúpiť flaštičky. Ako tohle to by nebolo zlé. Nie, nechcú. Budem boostovať. Čo máme za 4000? Movement speed. Pickup range 4800. To by sa dalo. Attack range 4800. Damage 4700, pome. Pecka. No poďme skúsiť na najťažší level. Takže koľko máme teraz beam? 2, 2, ty vole, 3, ty pičo, dobre, dobre, dobre. Equipik. Takže, XPčka. Ingrediencie. Počkaj, je to miesto XPček, do piči. Nedáme XPčka.
splash damage. Moc pizza budú hoď, dobre. Pome na lov. Čo už? Tamo. Nie je to najhoršie. Prečakal som, že to bude horšie. Treba niečo nadem. Kamo, nula opäť, no. Tak ty púdeš. Ja tam to hľadali, to sa mi líbi. Je trošku do damage'u. Tak na toho grilluj. Yeah, baby. Daj pick up range. Počkaj, aké máme rukavice. A tak späť, dobra. Lehni. Area. Som dojebal, nevadí. Range. Počkaj, tedy oni. Neskôr som si všimol, nevadí. Tak speed. Keď mám ich spečka, hej, super. Ten bol peckový. Range. Kamo, a dvojty furt máme len oné. Oh. Oblivion, chod do prdele, nech to tiež. Aha, sniper do piči. Sniper Elite začalo. Za chvíľu skončí, kľúci, podajte dole, neviete jak. Ty vole. Jak je na tom teraz vidno, že začal strieľať jak ďabel, aha. Wow. Sa mi ľúbi. Range? Daj range. Ja sa môžem poprechádzať hore dole. A podľa mňa získam surky na ten recept veľmi rýchlo. Vzhľadom na to, že je to len rovný level, podľa mňa to nebude problém získať. Auru. Nedaj pick up range. Ty kokos. Tak to sa nezdá. Počkaj. 350, ono to stakuje ten damage? To vyzerá, že hej? Jeba. By the way, počkaj, daj, musím si niečo čeknúť. Kde ich mám? Kde je tá krása, ktorú chcem skrasovať, ktorú chcem tady. Ešte nejde nainštalovať? Ty si čurák. Zajtra vychádza. Oh. To je svinia. Chápete to? Zajtra hra vychádza, človek aby si ju predinštaloval. Nejde. To je svinivka. Nevadí. Čo už, shit happens. Level. Damage. Daj damage. Chceme to tu poradne rozmrdať všechno. Postričky. Luci, aspoň nejaké meso ste mohli mať. Čo na vás ugrillujem? Koľko má hapečiek ten čurak? Kámo. Tak to ti inak mrdá. To sa ešte aj stakuje. 500. 500 je asi maximum. Hej. Ale aj tak,
Tak ten typek má tak miliardu hapeček, jak sa na to tak pozerám. A? Už niekto doma chrval, čo? Dáme go, nie, dáme... Meteorit. Ten bol celkom dobrý. A tak spí. Daj nejaké tie hapka hore. Ty vole. Tak to je na grill party. Máme leto. Treba to tu požiadne pogrilovať, ne? Čo hovoríte, ľudkové, že? Že mám pravdu, že? Že? Poďme sa hore pozrieť. Či tu nebudú nejaké bylinky. Zahráme sa na babku bylinkárku. Neberme ľuďom, do čo to bude. Ó, spomen čerta. Hneď takto vyskočia, hezky. Dobre, radius, 20% navra damage. Daj. Nie, nežerem. Bacha. Byl zelený. Tam, že grim písaci sú ľahké, ľahké XPčka. Navra damage. Range, jasné. Čo za schopnosti mal tento typek? Potom ho mal v questoch. Viem, že levely, 60 asi tam si mne dal ešte podľa mňa, lebo toto nie je až taký moja obľúbená klasa. Som percent, reálne 10-15% a tak spíme to. Takže 16% dáme. Wow. Iba poďme sa prejsť niekde úplne hore. Ty vole. Tak keď ho zabijete, tak z neho padne toľko. Toto som aj nevedel. Tak to je mega. Lapečka. Refreshni. O tretinu rýchlejšie bude utočiť. A dostal ten sa znížený damage. Nevadí. I don't... Kámo, dojebal si mi to. Úplne si mi to dokurvil. Nemám ťa rád. A výkap. Tam je niečo. Na spercena tak spíš. Poď, Peťuldovi. Ja pôjdem ešte vyššie pozrieť. Som si istý, že... Transfiction. No, mám super. Ty vole. Tohoto sa verže brutálny stack. 100% main weapon damage. Tri, dva, jedna, okej. Okay. Ešte je skorej kapnul. Teraz chytám damage. A neskytám, dobre. Vinečko, poď. Dá sa hodiť. Jau. Krytá, jasné. Ty vole.
Krytá. Čo sú to za snajpery? To ma hitlo. Budem potrebovať ten haperegen, lebo príde mi, že mám strašne pomaly. Attack speed. Aj tu je haperegen. Daj to vlastne. Kámo. To som inak pogriloval. Poď. Ešte jedno kole dáme. Pekne, bojko. A už ideš dole. Vieš o tom, že? Blast. Jasno. Blhem, koníku. Neosteklinu. Poistý, jak s tými haukami. Chápete, ľudkovia. On by len trápil. Museli sme ho dať dole. Gris. Tak tohlec to bude jeba. Ja mám level, koľko zjareku, že kde mám inventár. Nevadí. Trebali sme ho súkaš. Zarev. Počkaj. Hej, ako mohli tam dať nejaké kone z Diabla efekt. Že proste zareve a... Minusové body. Minusové body má tohle hra. No, ako tie kytky sú kde? Asi musím ísť na druhú stranu. Do 20. minúty, až tu neobjavím žiadnu kytku alebo žiadnu borinu, tak idem spátky. La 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 la. Ty vole. Dobre im nakladám. Napad again. Ťažko sa to hľada bez tej koruny, čo ťa naviguje, že kde čo nájdeš, akú prkotinu. Ale nevadí. A už je tady zmrt. Pick up range, že by? Nedáme kritu. Boss fight. Fire. Čekaj, už kapol? Nekapol, okej. Okay. Teraz. No. Wow. To bol niečo, že zvýši šancu na burn. Vypadá to, že to kúrňa pomohlo. Vyzerá to, že to sú už nie žiadne kytky. Podľa mňa som strašne vysoko. No hej, otočíme to dole. Dobre, super, tak to ti mrdá. Ale neviem, nejak sa mi tohle nelúbi. A tak spíš sa bude rohať. Wow. Ty kokci, jak padajú. Jako každá klasa je dobrá. Len musí ísť pre správny build. To vidíte teraz pekne. Critical, ale počkaj, aké mám jeho? Dáme to hovno. Critical hit chance. Keď dám kritiku, tak ho klepnem za 65.
Takže normálne dáva 65, kritiku dáva za koľko? Ani to nevidí cez tie plamy. Útok na viac. 73, či? Nie som si istý. Hej, 73. Tak to im až tak moc nezvyšil kritiku. Myslel som, že bude oveľa väčšie. Zielko. Je to hledstvo. Blesky. Darmo, nech si kto chce hovoriť, čo chce, blesky boli super. Som to nedojebal teraz. Ja otvorím hubu, v tú chvíľu sa to dojebe. Metabolizmus, pietkovej. Dobre, súby sa neberú ako oné. Zabitia. Keby aj nemali. Tieto mrvky. Čiže jak dlho vydržia to? No moc nie, kámo. Ten teda nich brutálny teda. Rozpadajú na mňa jedni. Wow. Dobrý psycho. Neklepla. Za chvíľku by to mala byť studenka. No ešte peknú chvíľu si myslím. To nevadí. Upal je. Burn baby. Range alebo damage? Nej range. Koriany dosahá. Je to pecka. Get speed. Tutko, ako ide na stream? Mihála, pohodie? Netrhá to? Zakrytý. Ináč to, čo som hral 3-4 dní dozadu, to sa mi kurva moc ľúbilo. Ten nápad. Zdravie naviac. Sobotu, čo plánuješ? Vieš čo, vlastne nie, teraz, túto sobotu nie, lebo mám ešte... Kámo, zase som zabudol na lieky do piči, dobre, že som si na to spomenul. Počkaj, idem si zobrať lieky.
Lebo, vieš, plánoval som v... Do tých Piešťan by som chcel ísť, kuknúť. Je tam jedna dobrá pivareň. Takže keď ešte najbližšie 2 týždne berem antibiotikami, tak piču platné. A ešte tá dobrá pitočka tam bola. Kde bola tá fakt brutálne dobrá pizza. Ozaj, ty si videl one? Keď som hral Anthem Mortar Online. To je jak ten Skyrim, ale lepšie. To, čo ma furt kvôli vysokému pingu odpájalo. Crit chance, alebo projektíly. Ne, kritiku. Musíme tu hydru ujebať. Ale tento má dobrý regen, podľa mňa s týmto to dáme. No už lahni. Dobrý chlapec. Takhle sa to dela. Počkej, tenhle bol dobrý. Tak ja otočím 40% a tak spí. Ty pičo. OK, a tak spí už aj nepotrebujem, keďže mám tento prsteň. Damage, daj kritiku. Budem také kritiky dávať, jak hovado. V tejto hre ináč strašne veľa buildov je fakt luxusných. Aj crit. Ja som chcel tie rastlinky vlastne do piče. To robím, však poďme dole. No, tak ešte mám strašne malý regen. Takže o to sa budeme musieť postarať. Kamo. Tak teraz ten attack speed je brutálny, vďaka tomu prsteniu. Dobre, psycho. Jako jediná nevýhoda tejto klasy je, že musíš doslova otačať jak krepy rukou. Dobre, ďalší regen. Bo ty tam, kde mieríš myškou, tak on strieľa. Vidím dobre, že za 1300 dá ranu. Kámo. Drbe. Čuje sa 2, 10% attack speed, aj attack speed. Kámo, tak tohle to je už iný extrém. A furt máme len 3900 goldov, chápeš to? Ozaj, videl si one? Ohlásili na Way of Hunter. Nové DLCčko, Afrika, tak na to sa teším jak hovado. Lebo v Afrike sa dobre loví, vieš, tam máš tie one, tam nemáš skoro žiadne stromy. Jako aj ty to budeš mať ťažké, ale aspoň zbadáš ty jeleňov a tie mrchy skorej. Nechá peregen, budeš ho fakt potrebovať, tak sa na to tak pozerám. Bo ja len takto budem krútiť. Ty vole. Dobrý psycho. Ja si myslím, že je tu ešte nejaký item, čo ti dá boostne tie XPčka. Vitalita 50 HPčiek. Daj vitalitu. A potom vlastne budeš z zóne. Kámo, chodte do piči. Sú iné sračky tohleto. No poďme aspoň sa dostane k tej studni posranej. Dosok PC a tak spí dávaj. Kamo, však strieľam jak diabel, je mi to hovno platné, chápeš to? Aha.
Ó, toto som potreboval, toto som potreboval. Nejaký ten level upík. 20% damage. Môže bejť. To čo ešte raz mi dal ten achievement? Za tie 3 milióny. Ó, vypni ich, nice. 25% attack speed. Alebo tohle. Ty vole. Už ne. 38. Ako tie levely šli teraz pekne hore. Ja som nestihal čekovať. Dobre, poďme k tomu kuzlu. Tam bude ďalší boss, ktorého zabijem. To bude easy. Tam od tých HPčky, ak mi regeneruje, drbe. Area. Ty srdiečka, vidíš? Plus 1. Dobre, psycho. Je tu ďalší. Kamo, to je taký čurák. To musíš viac zadu držať, aby ťa nehytol. Bohem. Čo je ho staklo? Kamo, nechápačka, nevadí. 15% attack speed. Dobre, dragón. Nie. Tohle. Počkaj. Jo. Ihličky na obidve strany. Ty pičo. Tohle to je ten build. Také to niečo som potreboval. Aby strieľal na dve strany. Seperce Moment Speed. No, počkaj, čo máme? Oblivion Memories. Ulož tuhle. A dáme jej oblasť. Dobrý psík. A to si myslím, že som silný. Príde Hydra a som piči. A tie ihličky dosť pomôžu proti Hydre, podľa mňa. Nesad 1. Tickle bonus. Kámo. Dobre to vybuchuje. Studánka, moja jediná, čo tam dáme? Tohle je na čo? Daj tohle. No. Fragile. Medeon 500 s meteorom, pecka. Tak spin, 25%. Pome, leveliky. Jaký sme 75? 25 levelov nesiam za 9 min, podľa mňa. Uvidíme. Daj mu spin. Speed. Ty vole. Ja, kde mám kurzora? Ja nevidím svoj kurzor. Tu je, dole. Ty vole.
5 base defense, nechcú. Počkaj. Explosion area, to sa bude hodiť. 57. Team 4. Do CPP damage. Daj. Jeden, máme bleskov, máme dosť ešte trošku. Dávajú silnejšie rány a budem spokojný. Aha, dobre, už sme to asi vyčistili, čo? Ten sa devať. Base, move and speed, daj move speed, kamo. To budeme ich na drogách. Neviem, čo si Franky takúto hru nekúpi. Není super, chceš mi povedať. Kamo, túto hru, Asmon Gold, dneska som čekoval videjko od ne... A už je tu, mrcha. Ajajajajaj. To skúsim takto sem vyjebať. To padne. Poďte do piči. Duráci. Nebo ty mrška. No sa hen tak portuje. Chceme sa zbaviť týchto. Týchto sviňu. Free level, meteor, aura damage, explosion, critical chance, daj. Dobre. Ale by ste to mohli trošku upratať. Ty pičo. Tak tomu sa hovorí plná obrazovka. Jauč. Jako aj by som išiel na F6, že si spravím screen, ale tam vidíš, čo tu je, ty kokos. Moja, môžeš už lahnúť? Zlahydra. Vykap. No do piče, týhle snipery, už len to mi chýbalo. Je v piči, jo! Zbavili sme sa tej mrtky! To je? Neriešim, studňu sme už použili. No poďme sa dole pozrieť, tam bude určite nejaké itemy. Máme dva resurrecty, pičo. Nice. Ty vole. Toto si pamätám. Toto bola taká sračka úsek. 20% damage, 10... Daj tohle. 10% na všetko. To bude OK. Ty vole! Lehni. Turáci! Kámo! To je jaké psycho tohleto. Je ten skurvený gargoyle tu je, Daj tohle. Ja viem, uvedel, že ma klapí. Dobre, môžeš zvláhnuť? Je ta piča. Tady je, už je dole, Signálne, dobre, teraz tohto sa musíme zbaviť. Vitalita, Z
človek najednem akol, to nie je zlé. Ty pičo. Mám strašne malo HP. 84 a máme 5 minút. Už ani nemierim. 10% damage, 15% attack speed na meteor, dávaj. Ozaj, Michale, toho Warcrafta by si nekúpil? By sme mohli len také mapky hrávať čeliaké. Toto uprac. Tuhle tú kopečku. 86. Kámo, stovku nedám určite. To vidím. HPčka, explosion area, dávaj. Jako jeden nikdy nevie, možno že sa im podarí tá stovka, ale... Ty pičo. Kritika na svetlo sa bude hodiť. Posunie sa do sem. Môj ročník narození. Ty pičo. Kde som tu som? Auč. Kámo, tak tohle sú iní hardcory. Počkaj, keby sme skúsili... Ja už nemám tu helmu, ja som poslal do prdela. OK. Projektory na viac. Ty vole. Ktorý si okrydlené. Ty pičo. What the fuck is this shit? Musím sa devať. Ó, stovku nedám určite, podľa mňa. Tam ešte kuzlo. Po nás zobrať. Ajajajajajaj. Prešli tyto. Cez ní neprejdem, či? Vyzerá, že nie. Voda. Oh. Kámo, nemal som aj ten Dragon Breath? Nemám. Padajú. Predsa len. Ty vole. Tak, to je iné psycho tohleto. OK. Tak nechce nič hovoriť, ale... Do piči. Tá mapka je nejak dosť preplnená.
A teraz je ten čurak. Kámo, pozeraj, čo teraz príde. Jaký kokot. Doslova kokot, uvidíš. Počkaj. HPčka, alebo damage. Pričance na tohle. Tuto, tuto modru chcú. Tohle, tohle, tohle chci. Oh. Vidíš ho, zmrdá? Jau. To je čurak. Jú, jebne ma z neho, jebne ma. Kámo, ten je snad nesmrteľný. Nevadí. Ale mám screen. Ty vole, to je doslova smrčka. Ale ten čurák. Počkej, tam mám scroll ešte nejakú vylepšovacú. Jau! Ukáž, čo mi to musne. Tady kytka. Či sa zelený objavia na mňa jedne, dobre. To bylo nájsť tohleto. Uch. Lení. Do píči. Scrollovcu vidieť, to scrollovcem vidieť. Keď mám archerku, tak je ešte aj takto na diaľku dávam damage, ale... Ty pičo! Takon má tak miliardu HPčiek. Aj to som ešte malo hodám povedal. Poď, poď, kde si, kde si? Zlatino... Ukáž sa. Hej, kam ale 4 levely mi chýbali do píče, teda 6, no. Tak to sa mi líbí. To bolo celkom nice. Ty vole. Koľko má HPčiek? Ten čurák. Sme tak na polke, no. Ešte máme jeden revive. Takže podľa mňa by sme ho mohli dať. Až mu nezačne jebať a nezapne nejaké pičoviny. Ty pičo. Au! Kamo! A treba to brať pozitívne, až ho porazím, porazím ho pred desiatou, tak to bude vykrik jak keket. Uch! Ty pičo. Ideš dole, zmrde. Jeden revaj mi ešte ostane, aspoň dúfam. Ideš dole čuraku. Tefiku? Ovie! Oh. 2 milióna 900 400 do píči. A čo bude nová mapka, či? Podľa mňa už nebude ďalšia. Ok, čo za klas. Není. Piči. Som dobrý. Koľko máme questov? Počkaj. No toto to nevidno.
Pandiak to hral. Defeat the Lord of Dester. Pohodka, nic se nestalo. Dobre. No. Daj mi ďalšie flašči. Ja som neposlal on do píči. Tohle chci. Tohle. Okej, nie sú prachy, okej. Za 4000 môže bejt. Kamo, to bolo tesné do piči. Vystrel projektil naviac. Koľko súriek potrebujem a na čo ukáž? Tri, dva, päť. Hej. Dobre, asi dneska na to seriem a dáme nejakú inú hru. Len klasika, reštartnem ony. Počkajte, čo skúsim, či to funguje. Všimlenie si toho vôbec? Toto by som si mohol dať na večer. Počkaj, aký máme ostatok dát? Vidím, že zajtra to budem resetovať zas. Klasika. Či to vôbec načíta? To 17 giga? Pohoda. Tak toto máme teraz slabý objem. Kamo, vieš, koľko ja rozbijam tých dát? Download, upload, spolu. Pekne. Toto som si kúpil, Mihale. Legacy of Kain. Hej, toto si si mohol kúpiť, vieš, aká to je jeba. To je pecková hra. Sorsku som síce nehrval, ja mám klasickú starú. Počkaj, New Lands je oné. Čo zas? Nemá mikrofón, či? Jaj, ty si truhlík. OK, kde sa to vypínalo? Mihal, ináš môžeme takto cez voice chat, na Steame. To si vedel? Toto som myslel. Ale ja by som skúsil... Starlight Rush... Kamo, zajtra to vychádza. A ty koko ti to nedajú, že to môžeš nainštalovať. Chápeš to? Piču si. Kamo, neviem, čo mám hrať. Mám malo hier, to pičím. Koľko máme už? 1021, dobre. Trošku sme to pušli hore. Hej, Braško. A čo ti ukážem? Poď sem, ty mrsa. Nechci. Tuto bolo celkom pekné hry. Za 6 eur. Toto už mám. Mythic Ocean. Naj sa načítaš, môj. Pekný oný. Pekné spracovanie sa mi ľúbi. Vizuálka. No, toto nebola až taká luxusná. A toto mi pripadá jak School Hero Slayer. Čo tu máme ďal? Protium Collection. Show me. Na týmto balíkom som rozmýšľal. Hej, toto. Toto by sme mohli zagambliť. Pozri sa. 3 za 10 eur, alebo 5 za 15. Escape the Backroom. To máš, ideš stále nižšie a nižšie. Thank you.
Piči, nechce mi kategóriu načítať. Zmrt. Ferou, Dupinka. Ty nemáš toto? By sme to mohli niekedy zagambliť. Ako toto je dobré psychohra. Ty dnes nemáš rada horory, čo? Teraz rozmýšľam, či ho buchnúť na 5, asi na 5 ho buchnem balík. Tales of Iron, to je hra, ktorá ma fakt dlho zaujala. Toto som videl sa mi zdá dneska v Humblečku. Bundles, games, v tomto. Je to ono? Severed Steel, OK, takže toto asi nemusím brať. Ako rozmýšľam nad týmto balíkom, ale Voltage High Society, čo to je? Je nejaká pičovina, či? Kamo, to vyzerá pekne. Ale neviem, či by po dvoch hodinách hrania tejto hry ti odjebe oči. To je čo, nejaký oni? Terminátor z pohľadu ľudí? No neviem, asi radšej nie. Hej, presne hovorím, no. Jak ono by sa tam... Už tohto videjka ma bolia oči. Takže to Severed Steel beriem nie z tohto balíku, ako toto som chcel. Gunrave Gore, to by malo... Počkaj, je toto, čo si myslím? Je to ono. Tuto hru si musím čeknúť a dať ju do wishlistu na Steam. To popiči vyzerá. Počkaj, dáme si. Daj full HDčko. Zasluží si to. It's the end of the line for you, Grave. Tam akurát keď skončili s tým vypredaje, tak toto nájdem. Počkaj, to bol hen taký. Tá hra, ak má hen taký pohľad, tak to beriem. Ak je toto gameplay. Toto. Victor X hry? Kamo, to beriem toto. To vypadá jak oni. Piči, jak sa volá. Tí štyria bohovia vojny. War... Jak sa volali do piči? War Chasers? To piči, ja teraz ani nezaspím, kým... Darksiders, hej, Darksiders. Úplne pohľad jak Darksiders, ináč, tých by som mohol zahrať. Jedničku mám, dvojku mám. Jednička bola brutálka. No ale toto určite pripájam do neho. Wow. Úplný Darksider, ale s pištolkou. Bullet's head. Jasné, že Gungrave Gore. Počkaj, nie, chod spadky. Nie, to sa nedá. Tady. No, ukáž štímika. Store.
Baldur's Gate. Mal by byť on... Aha, teraz vyšlo. Kámo. Jasné. Pohodka. 50 eur, to ešte nevyšlo, že? A vyšlo. Kedy to vyšlo? To sa tak... Čože? Tahle hra mi utla. Dobre, to máme. Ďal, čo sme chceli. Observera mám. Tohle je co? Nejaká indička? Day, 2D Cyberpunk. Jako fajn nevypadá zle. Trošku mi to decely pripomína. Zajímavá grafika. Anyway, keď pekne spravíme. No one can stop our plan. Pekne. Remember last time the consortium opened the gate? Interland is much more dangerous than you realize. Toto mám uložené vo wishliste. Anno mutationem. Určite to mám uložené vo wishliste. Lebo jak tam bolo... Toho robota, jak to lepala, tohto. To mám vo wishliste. Myslím si. No jasné, mám wishlist. Oh. Kámo! Ďalší Vampire Survivors a pekne vypadá. Sa mi ľúbi. OK, pridám si to do wishlistu. King's Bounty, 7 eur. Je barotrauma, hej. Na letné vypredaje bola za 25 a teraz je za 18. Halus. Legion, to mám. Čo je tohle? To nevyzerá zle. Wow. Michal, ty tu? Aj. Ako to je nice. To mi líbí. Koľko to bola cena? 11? Či? 15. Á, on bude v akcii, on bude v akcii, ja mu verím. Ja to mám... Ja to mám vo wishlist, počkaj. Recently updated. Tohle, no, that's false, nie. Dobre, ukáž, čo máme novýho. Z hier. Na toto som pozeral. Take me to the dungeon. Nudity. Kamo, toto sa bojím púšťať na streame. No jasné. OK, toto nie je hra na stream. Čo to bolo? Steam Engine Simulator, OK. Let's school home run. No.
Jasné. To je jak ona je ten nemocničný simulátor, ale so školou. Ne, ďakujem. Školy som si dozužil. Top sellers. Elden Ring. Popular upcoming. Tuhu. Catch and cook, fishing adventure. Break in, je to veľko. Prečo mám pocit, že Stones 9800 bude nejaká... Ne. A to už mám vonom. Nice. Dobre, my to chceli skúšať. Vzhľadom na to, že tu vyzvieme keket, asi idem lahnúť. Ja skúsim toho škorpiona ujebať asi. Rogue Legacy si nemám na zajtra. Ako mám tu energiaky, ale nechcem sa zase rozjebať. Aspoň piatok chcem. Byť normálne na tom. No. Momentál Helsinkera. Počkaj, dáme tak len. Čo je tohle? Ale pôjdeme ukukovať nejaké oné. No ja dám chvíľu oného. Tohle basement. Kamu ja mám zlý dátum na onom, aspoň že som si všimol. 13. Basement. Dobre, vypnem zapnem stream a ideme skúsiť. Zahrať sa na drogového dealera, jebne.